Tento zápas môžem zhodnotiť jedným slovom infarktový. Moje družstvo podalo maximálne koncentrovaný výkon, kde od začiatku stretnutia sme kopili chybu na chybu. Aj napriek dobrým svetlým momentom v obrane, kde častokrát vynikajúco zachytala Zíková, sme sa dostávali do rýchlych protiútokov, kde sme si doslova nevedeli prihrať. Za prvý počas sme nakopili 12 technických chyb, celkovo za zápas 22. Zdaná nebola, zahrali sme 71 protiútokov. Nevedeli sme trafiť bránu, 7 tyček sa je mimo brany. Neviem, čo k tomu povedať, proste ťažko sa mi hodnotí takýto zápas. Niektoré dievčatá ako keby vôbec neboli duchom prítomné na ihrisku. Neprenáša sa to z tréningového procesu, čo by som chcel, že by sa prenášalo do zápasu. Častokrát behajú proste po ihrisku. Neviem, vážne, nájsť dneska pekného slova proste. Veľmi ma mrzí táto prehra 22-24, napriek takémuto zlému výkonu proste. Keby sme len štandardne premenili toto, čo sme mali, určite by sme vyhrali. Bohužiaľ, sú tu mladé hračky, okrem Zíkovej a Vargovej. Vlastne som to odohral so svojím dorastenským družstvom, čiže verím, že sa z toho proste musia poučiť, a keď sa z toho nepoučíme, proste táto prehra nemá zmysel vôbec.